Tak Lukáš, po 72 hodinách nás čaká ďalší Fortuna Ligový duel, tento raz proti Ružomberku. Stihli sme zregenerovať? Tak myslím, že určite áno. Včera sme mali troška voľnejší deň, dneska už budeme naplno trénovať a tešíme sa na zajtrajší zápas. Čo k Ružomberku, je to ďalší pohárový zástupca Slovenska v Európe? Tak my budeme hrať stále svoju hru a tešíme sa a dúfam, že vyhráme. Práve proti Ružomberku bol to tvoj prvý Fortuna Ligový video, keď sme hrali 2-0, v podstate si s ním odohral iba dva zápasy a obidva víťazné, čiže ty si možno taký ten drahokam z Liptova? Neviem, tak dúfam, že to vidia po tretíkrát a budeme brať všetky 3 body. Momentálne máme sériu troch víťazstiev, lepšie sa nielen pozerať na tú tabuľku, ale samozrejme vám dýcha. Tak určite áno a sme radi za každé víťazstvo a dúfam, že za chvíľku budeme na špici. Práve tebe minule sa podarilo proti Trenčinu streliť ten víťazný gól, narastlo možno aj trošku tebe to sebavedomie. Tak každým gólom sa zvyšuje sebavedomie a som rád, že to tam padá a dúfam, že tak bude pokračovať. Čo môžeme proti tomu Ružomberku očakávať na ihrisku? Tak určite to bude tiež dobrý futbal ako aj proti Trenčinu a dúfam, že so šťastným koncom pre nás. V kabine ešte je cítiť možno tie predošlé zaváhania z úvodu, alebo už to teda prebili tie víťazné ťaženia? No, tak už sa nad tým nepozastavujeme, ideme od zápasu k zápasu a každý chceme vyhrať.